Tento boj som prehrala. Odchádzam čestne. Milujem túto krajinu, milujem tento ľud. Odchádzam bez nenávisti k vám. Milada Horáková. Mimoriadne predstavenie pri príležitosti 70. výročia jej úmrtia venované pani Jane Kánskej, dcére Milady Horákovej. 27. júna na malej scéne Štátneho divadla Košice. Nad predstavením prevzala záštitu prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová.